Já osobně se snažím, a doufám, že i hráčky, tak nějak, když se bavíme mezi sebou, tak se snažíme ty podmínky prostě brát tak, jako jsou, lebo to je skutečnost a teraz nějak extra na tým lamentovat a stěžovat se na nějaké stěžené podmínky nemá význam, radši se budeme koncentrovat na našeho supera, na to, co hrá, na to, co chceme hrát my a myslím si, že potom to bude OK. Ano, hrají taky hurá trošku basketbal, ale s nasadením, s tvrdosťou, s agresivitou idú na útočný doskok, takže hrajú veľa jedna na jedna, snažia sa poraziť svoju hráčku a vytvoriť potom z toho situáciu, kde super musí pomáhať, posúvajú si loptu, takže to je ich, takáto je ich hra. Nedoháňa sa nič. Ja som celkom prekvapený, že zatiaľ naša hra na tých tréningoch vyzerá celkom dobre, ako skutočne ako keby ani nejak tá pauza nebola dlhá, ale viete, to je tréning a až skutočný ostrý zápas nás preverí. Škoda, že nebol možno zorganizovať nejaký tréningový zápas proti inému družstvu, aby sme trošičku si zvykli aj na také zápasové tempo v tej hre. Už napríklad trošku sme si to mohli odskúšať už posledné leto, kde viaceré hráčky nepripojili k nám do toho letného kempu, ktorý bol v júni, v červnu a tam bolo zo pár hráčok takých, ktoré sú aj dnes tu a tie, ktoré sme, tie líderky, ktoré sa líderky, alebo tie skúsenejšie hráčky, ktoré sa nepripojili v lete, tak tu chýbajú aj tentokrát, takže trochu sme si to mohli možnosť odskúšať aj v lete a myslím si, že urobilo to dobré, že niektoré hráčky, ktoré do toho leta ešte neboli v národnom družstve, tak tam už boli, trénovali, hrali sme dva prípravné zápasy to leto a teraz sa sem pripojili. Myslím, že keby len rovno naskočili na tento vlak, ktorý je tu teraz v Rige, tak by to aj pre nich bolo náročnejšie.